Snívate o bývaní na Kolibe? Tak táto ponuka je určená práve pre vás. Pozemok má naozaj štedrú výmeru až 1215 m2. Predáva sa aj so starším domom, ktorý má výmeru 130 m2. Ponuka je vhodná buď na rekonštrukciu domu, alebo úplnú výmenu domu, alebo pre developerský projekt. Nepremeškajte túto príležitosť, zavolajte mi a dohodneme sa na obhliadke. Dovidenia.